Milí priatelia, volám sa Branislav Škripek, mám 43 rokov, som ženatý a mám 3 deti. A momentálne pôsobím ako poslanec Národnej rady Slovenskej republiky. Pôvodne je moje poslanie, povolanie, alebo to, čo som vykonával, evangelizátor. To znamená, že som pochopil a prijal vo svojom živote, potom ako som sa obrátil pred dlhým časom, v roku 1990, že mojou najväčšou túžbou je šíriť evanjelium Pána Ježiša Krista, aby druhí ľudia zažili a pochopili, že Boh je, že sa o nich zaujíma, že je dobrý a že prišiel na zem a do našich životov v podobe postavy Ježiša Krista, Božieho Syna. Takže toto bolo to, čo som robil, záležalo mi na tom, napríklad som aj prekladal knihy z angličtiny do slovenčiny práve s tou kresťanskou tematikou. Už ale som zvolený do Národnej rady ako poslanec, ako zástupca komunity ľudí, ktorí ma zvolili. A uvedomujem si, že dnes chcem povedať ľuďom to veľmi podstatné, že táto spoločnosť je niečo, čo kresťania, ľudia, ktorí poznajú Boha, rešpektujú ho, poslúchajú ho, môžu veľmi pozitívne a dobre ovplyvniť a táto spoločnosť to naozaj potrebuje. A myslím si, že mnohí dobrí ľudia v tejto krajine sa vzdali také nejaké predstavy, že by bolo možné dosiahnuť niečo dobré v tejto spoločnosti. A ja vám chcem povedať, že to nemôžeme už nechať tak. Že stav, ktorý tu teraz je zlý, že aj v politickej, aj v obchodnej sfére a medzi množstvom ľudí, ktorí sa navzájom vychádzajú v ústretí a ovplyvňujú politiku a život našej krajiny v tom verejnospoločenskom živote, že je tu množstvo aj zlých ľudí, ktorí konajú vo svoj vlastný prospech. Alebo na tom čomsi spoločnom sa zväzujú z veľkej miery, aby získali obohatenie sami pre seba. A ja vám chcem povedať, že nie je nemožné to zmeniť. A záleží na tom, aby ty si sa angažoval, aby ty si sa vyjadroval. To má zmysel. Predovšetkým má zmysel vyjadrovať svoju politickú vôľu a ísť voliť do každej úrovne volieb v tejto krajine. Jak v komunálnych voľbách, tak vo vyšších územných celkoch, tak do Národnej rady. A to je podstatné, lebo to je tvoj hlas. A v žiadnom prípade nie je pravdou, že ten, kto nevolí, tak vlastne vyjadruje svoj politický postoj. Nie je to pravda. Hlas človeka, ktorý nešiel voliť, prípadne víťaziacej väčšine. Takže ti chcem povedať, že je veľmi podstatné, aby si konkrétne hovoril do toho a zvolil si ľudí, ktorých chceš, aby ťa zastupovali, napríklad v Národnej rade. A druhá vec je, že musíš ich kontaktovať, musíš politikov kontrolovať. A musíš sa ozývať proti veciam, ktoré sú zlé. Ak ste členom rodičovského združenia alebo máte deti v škole, je treba, aby ste sa ozývali do toho, čo sa deje v škole. Ak vidíte, čo zlého sa deje v miestnom zastupiteľstve, je treba, aby ste do toho hovorili. Priatelia, chcem vám povedať, že je falošnou predstavou, že môžete nechať všetko tak a že druhí sa o to nejako postarajú. Možno je to postsocialistická predstava, že to tak funguje. Nie je to pravdou. Vtedy sa bude diať iba zlo. A tak ja vás chcem vyzvať. Keď ste zodpovední ľudia, záleží vám na dobru v tejto krajine a chceli by ste veci zmeniť k lepšiemu, musíte sa starať o túto krajinu. Iná cesta niet a ja vám chcem povedať, že som tu aj preto, aby som bol s vami v kontakte a takisto moji kolegovia, viacerí, a záleží nám na tom, aby sme priblížili vysokú politiku k ľuďom. Politika nie je zlá vec, ani špinavá vec, bude takou, keď tam budú zlí a špinaví ľudia, hovorím to v úvodzovkách trochu ako frázu, ale ľudia, ktorí robia zlo, takí existujú. Akým spôsobom to môžeme zmeniť, ten nie je náročný a ja vás prosím, buďme v kontakte. Ja vám chcem povedať, hovorte, vyjadrujte sa a prejavujte, že vám záleží na tejto krajine. Je to vaša krajina, moja krajina, je to naša domovina a je to niečo, čo sa musíme starať. Nemôžeme to nechať tak.